Toto zastupiteľstvo nebolo v pláne na prvý pôrok rokovaní zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. A zvolali sme ho z toho dôvodu, že chceme schváliť kofinancovanie dvoch projektov z eurofondov. Jeden je ten menší z Fondu malých projektov, ktorý sa týka cezhraničnej spolupráce medzi Trenčianskym samosprávnym krajom, Žilinským samosprávnym krajom a Zlínskym krajom ohľadom štúdie na integrovanú dopravu. A ten väčší projekt sa týka výstavby úplne novej telocvične tu v Trenčine, v strednej odbornej škole pod Sokolice, kde teda chceme podať projekt na kofinancovanie z Fondu na podporu športu a tam je vlastne výzva do 17. marca, aby sme to teda stihli. Ak by sme projekt podali bez súhlasu zastupiteľstva TSK, tak by ten projekt bol vylúčený. Takže to sú dôvody zvolenia dnešného zastupiteľstva, ktoré zároveň otváram a verejnosť môže sledovať naživo aj toto rokovanie zastupiteľstva na webovom sídle TSK aj na portáli youtube.com. Záznamy aj záznam z tohto rokovania bude zverejnený na webovej stránke TSK v sekcii úradná tabula zasadnutia zastupiteľstva a ak budú médiá chcieť, tak informujem v krátkosti aj na tlačovom briefingu po skončení tohto zastupiteľstva. Aj dnešné zastupiteľstvo bude s tlmočením do posunkovej reči, tak ako sme už dlhšiu dobu zvyknutí a zastupiteľstvo je prenašané aj online. Zápisnica z predchádzajúceho zastupiteľstva zo dňa 27. januára dnes bola overená a následne bude zverejnená na webovej stránke TSK. Konštatujem, že k tejto minúte by malo byť prítomných 32 poslancov. Počkaj, ty si ako 32 poslancov, čiže mali by sme byť uznačenia schopní, čo si overíme o chvíľu aj prezentáciou a prvým hlasovaním. Pán poslanec Miček mal prísť neskôr, aj takisto pán doktor, pán poslanec Daňo. Ospravedlní sa z dnešného zastupiteľstva pani poslankyňa Baková, Hajšová, pán poslanec Hort, Procházka, Marušinec, Matušik, pani poslankyňa Máčeková, Vážna, pán podpredseda Trstenský a pán poslanec Vaňo. Čiže pán poslanec Daňo je už tu, takže by nás malo byť 33. Tieto materiály boli zverejnené v intranetovej knižnici Trenčianskeho samosprávneho kraja tiež v dostatočnom časovom predstihu, aj na webovej stránke TSK. Obidva materiály boli prerokované na všetkých komisiách formou per rollam a dnes ráno o 8 sme mali k tomu ešte aj zasadnutie rady predsedov. Písaní zápisnice poverujem pani magistru Annu Hajkovú a v prípade nefunkčnosti hlasovacieho zariadenia určením za skrutátorov magistru Kukučkovú a inžiniera Antala. Za overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia navrhujem poslancov pani doktorku Novotnú a pána podpredsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jožka Božíka. A chcem vás požiadať, pani poslankyne, pani poslanci, ak by sme mohli sa prezentovať pred prvým hlasovaním. Nech sa páči, prezentujme sa. Prezentovaných 34 poslancov. Poslanec Miček aj už tiež tu. OK. 34 konštatujem, že dnešné zastupiteľstvo je uznačené sa schopné. Prosím vás, má niekto návrh na zmenu, respektíve doplnenie programu rokovania dnešného zastupiteľstva? Ak nikto, zatváram možnosť prihlásiť sa k zmene, respektíve doplneniu programu a budeme hlasovať o návrhu
programu tak, ako bol predložený na dnešné zastupiteľstvo. Nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov, proti nás zdržalo sa, hlasovalo 0. Konštatujem, že program dnešného rokovania sme schválili a ešte sa vrátime týmto hlasovaním a budeme hlasovať o návrhu overovateľov zápisnice, ktorých som teda navrhol pani poslankyňu Novotnú a pána podpredsedu Božíka. Nech sa páči, hlasujeme. Za 32 poslancov, proti 0, zdržali sa 2, nehlasovalo 0. Konštatujem, že poslancov, ktorí som vám navrhol za overovateľ zápisnice z dnešného rokovania, sme schválili. Poprosím pána hlavného kontrolóra, aby predložil správu z kontroly plnenia uznesení prijatých na 17. zasadnutí zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Nech sa páči, pán hlavný kontrolór, máte slovo. Čiže 100 posledného januárového zastupiteľstva. Osvietím. Áno, ďakujem, pán predseda, za slovo. Vážený pán predseda, pani podpredsednička, pani podpredsedovia, pani poslankyne, poslanci, novinárska obec, kolegyne, kolegovia, dovoľte, aby som predniesol bod programu rokovania zastupiteľstva TSK, a to je správa z kontroly plnenia uznesení. Na predchádzajúcom zastupiteľstve TSK konaného 27. januára 2025 bolo prijatých 28 uznesení. Z toho boli dve uznesenia, a formu berie na vedomie, to bola správa z kontroly plnenia uznesení prijatých na zasadnutí, 16. zasadnutí zastupiteľstva, a časť uznesenia 409 možnosti organizačných modelov budúceho fungovania nemocníc, zriaďovateľskej pôsobnosti TSK. Ďalej bolo 26 uznesení formou schválené, kde sa schváľovali okrem iného pozmeňujúci návrh pána poslanca Habaníka vo vzťahu k doplneniu súťažných podmienok obchodnej verejnej súťaže, spôsob nájmu majetku formou obchodnej verejnej súťaže a súťažné podmienky obchodnej verejnej súťaže. Ďalej tu boli schválené riešenie prebytočného majetku, zabezpečenie realizácie spolufinancovania projektov z programu Slovensko, to boli 3 uznesenia, a ďalej tu boli uznesenia poskytnutie finančných prostriedkov k projektom organizácia zriaďovateľskej pôsobnosti na projekt programu Erasmus. Ďalej sú tu dve ukladacie uznesenia, teda jedno ukladacie uznesenia s dvomi úlohami, ktorých plnenie ešte nenastalo a bude vyhodnotené po predložení správy, ktorá bude v termíne júna, následne bude vyhodnotená na ďalšom zastupiteľstve. Ďakujem pekne. Pán hlavný kontrolór, ďakujem za uvedenie tohto bodu. Otváram diskusiu k bodu číslo 2. Čiže ku kontrole úlohu uznesení z predchádzajúceho zastupiteľstva. Ak nikto, uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako je uvedené pod bodom číslo 2. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, hlasujeme. Pán hlavný kontrolór, ďakujem pekne za uvedenie tohto bodu. Za 34, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0.
správu z kontroly sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. V bode číslo 3 slovo pre verejnosť v zmysle rokovacieho poriadku zastupiteľstva TSK. Nebola na TSK doručená žiadna písomná žiadosť v stanovenej lehote 72 hodín pred rokovaním zastupiteľstva. Takže by sme, pani poslankyne, pani poslanci, prešli hneď k bodu číslo 4, kvôli ktorému sme dnes volali zastupiteľstvo, aby som poprosil Martinu Lamačkovú, ktorá to celé spískala v tom dobrom slova zmysle, takže nech sa páči v krátkosti predstaviť tieto dva projekty, o čo sa jedná. A potom by sme mohli zahlasovať, ak budete súhlasiť, pani poslankyne, pani poslanci, jedným hlasovaním schváliť obidve uznesenia. Nech sa páči, Martina, v krátkosti. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán predseda, pani podpredsednička, páni podpredsedovia, vážené dámy, vážení páni. V bode 4a ide o návrh na uzavretie dohody o spolupráci partnerov na malom projekte s názvom Medzinárodní veřejná doprava bez hraníc v rámci Fondu malých projektov z programu Interreg Slovensko-Česko 21-27. Navrhovaný projekt je projektom dvoch partnerov, Zlínsky kraj ako žiadateľ, Trenčiansky samosprávny kraj ako hlavný cezhraničný partner projektu. V rámci projektu bude vypracovaná analýza existujúceho stavu integrovaných dopravných systémov oboch regiónov Zlínskeho a Trenčianskeho kraja v oblasti organizačnej, tarifnej, dopravnej a technologickej, samozrejme s výhľadom na možnosť ďalšej spolupráce a rozšírenie integrovanej dopravy aj o Žilinský kraj. Celkové výdavky projektu sú vo výške 32 500 eur. Trenčiansky samosprávny kraj ako partner projektu nefinancuje žiadne výdavky. Zavezujeme sa k spolupráci na aktivitách a na poskytovaní údajov do vypracovania analýzy a následne k užívaniu jej výsledkov. V bode 4b ide o návrh projektu na schválenie podania žiadosti o finančný príspevok z Fondu na podporu športu s názvom Výstavba telocvične Strednej odbornej školy v Trenčíne. Stredná odborná škola pod Sokolicami aktuálne nemá žiadnu samostatnú telocvičňu. Vyučovanie telesnej výchovy prebieha v provizorných súterénnych priestoroch. V predchádzajúcom období bola pre prípravu výstavby telocvične asanovaná nevyužiteľná oceľová hala, na mieste ktorej je naprojektovaná výstavba telocvične podľa typového projektu. Celkové náklady projektu na výstavbu telocvične sú vo výške 1 627 453 eur. Žiadaná výška príspevku a zároveň maximálna možná žiadaná výška príspevku z Fondu na podporu športu je 1 milión. Spolufinancovanie vo výške 30%, ktoré je povinnou časťou, je 428 571,43 eur. Výdavky nad rámec spolufinancovania sú teda 198 881,57 eur. Realizácia projektu v zmysle výzvy je maximálne do 31. marca 2028. Podľa projektovej dokumentácie je očakávaná lehota výstavby maximálne 18 mesiacov. Žiadosť o príspevok je momentálne v štádiu spracovaná. Očakávame už len doplnenie povinnej prílohy, ktorou je uznesenie zastupiteľstva a zároveň je v príprave verejné obstarávanie, tak aby sme splnili všetky požadované podmienky poskytnutia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za uvedenie obidvoch bodov. V bodoch 4 a 4b, nech sa páči, otváram diskusiu k týmto bodom. Ak nikto, uzatváram možnosť hlásiť sa do diskusie a pani poslankyne, pani poslanci, ak vám to nevadí, ak súhlasíte, by sme zahlasovali jedným hlasovaním obidvoch uznesenia pod bodami 4a a 4b. Takže nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Uznesenia pod bodmi 4a a 4b sme schválili. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k bodu číslo 5, diskusia. Nikto. Uzatváram bod číslo 5.
Prešli sme k bodu číslo 6, to sú interpelácie poslancov zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Bod číslo 6. Tak nikto. Uzatváram bod číslo 6 a pani poslankyne, pani poslanci, v bode číslo 7 vás chcem informovať, že plánované zastupiteľstvo, ktoré malo byť v maji 19.5. by sme posunuli o týždeň na 26.5. tiež na pondelok na 13.00. A k tomu by sa vlastne potom ujednotili aj jednotlivé komisie. Potrebujeme ešte dopracovať niektoré materiály aj záverečný účet z minulého roka. Takže chcem vás požiadať, aby ste si toto mohli uložiť. Tento náhradný termín nie 19.5., ale 26.5. v pondelok o 13.00. Chcem vás požiadať, keď aj toto zastupiteľstvo som zvolal proste na jeden deň, keď ste tu boli na komisiách, bola aj rada predsedov k tomuto zastupiteľstvu. Dnes je aj oceňovanie, takže bol by som veľmi rád, ak by ste na toto oceňovanie tých osobností, ceny predsedu a ceny zastupiteľstva, čiže vašej ceny zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja prišli na 17. dnes do gastrocentra. Myslím, že máme dostatok času na to, aby sme sa presunuli a uctili si všetkých tých, ktorí teda tieto ocenenia dnes dostanú. 5 dostane cenu predsedu a 2 dostanú cenu zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja, takže budem veľmi rád, ak vás o 17. uvidím v gastrocentre a týmto ľuďom vyjadríme takýmto spôsobom úctu a vďaku. Ďakujem pekne, končím tým dnešné rokovanie zastupiteľstva.